O týždni, dámy a páni, vítajte na obrazovkách televízie Región pri Šport Arene. Počas toho uplynulého týždňa, posledného nášho vydania, sme sa rozprávali s trénerom basketbalistov Slavia TU Košice, konkrétne Alexandrom Cakom. Inak chalanom sa hneď po odvysielaní tejto relácie podarilo vyhrať nad Lučencom po predĺžení, takže jednou nohou už by mohli byť, ak nie obidvoma, naši basketbalisti v extralíge, k čomu chceme samozrejme gratulovať. No a na takúto basketbalovú novotu budeme pokračovať ďalej, ale dnes som si dovolil pozvať k nám mimoriadne zaujímavého hostia. Možno budeme pokračovať aj na basketbalovú nôtu, ale nie len tu, pretože tohto pána, myslím si, že zvlášť nejakým spôsobom predstavovať netreba. Po mojej pravici Martin Leco, tí, ktorý ho náhodou nepoznáte, basketbalový freestylista, člen zo skupenia Hands Up Crew, o ktorom práve v tejto chvíli chceme hovoriť. No a že dokáže naozaj Martin so svojimi ešte dvoma priateľmi naozaj veľké kúsky s basketbalovou loptou a nie len tou, to si budete mať možnosť pozrieť aj jednak počas tejto relácie, počas týchto 15 minút v jednotlivých videách, ktoré s láskavým dovolením nám Martin dovolil v tejto 15 minútovke použiť, a že to stojí za to, tak to bude naozaj veľmi zaujímavé rozprávanie. Martin, vítajú nás, dobrý deň. Ďakujem pekne za takéto skvelé privítanie. Ďakujem krásne, ďakujem, že si prišiel, že sa môžeme trošku o tom porozprávať. My sme hovorili aj s Alexandrom takom trošičku o tom, že teda basketbal v Košiciach nejakým spôsobom teda vstáva pomalička, ale isto na nohy. Dokonca ten zápas, ktorý som pred chvíľočkou spomínal v súvislosti s Lučencom, vy sa na niektorých tých zápasoch aj zúčastňujete. Dokonca aj na zápase, kde bolo 1400 divákov v Infinity Arene, tam si aj dokonca aj vystupoval, že? Áno, tam sme mali možnosť so skupinou aj byť. No a som veľmi rád, že konečne basketbal v Košiciach ožíva, pretože druhé najväčšie mesto a máme veľkú basketbalovú tradíciu. Tak sa veľmi teším, že môžeme aj takýmto spôsobom prispieť, lebo freestyle je v podstate zábava. No a ľudia sa prídu pozrieť na dobrý basketbal, sme radi, keď môžeme aj takouto trošku show, lebo sú tam stále lopty. Takže môžeme trošku obohatiť toto podujatie a trošku aj tú basketbalovú stránku dvihnúť aj u nás v našom meste. Začal som tak nepriamo a priamo teda prejdeme už teda k tomu, o čom chceme samozrejme hovoriť. Čo to znamená dnes basketbalový freestylista? Čo to vlastne je? No tak freestyle je v podstate, je to nový šport, nová športová disciplína, ktorá v sebe zahŕňa v podstate zábavu a šport. Je to spojenie freestyle, je vlastne voľný štýl, čiže dá sa tam využiť čokoľvek, čo človek spraví. Keď ma niečo napadne s loptou, dá sa to spraviť. Je to niečo medzi tancom, medzi športom a ako ja hovorím deťom, kúzla s loptou. Takže to sa všetko spojí dokopy, no a stále to má tú športovú stránku, ale zároveň tú zábavnú. Je to len na freestylistovi, čo s tým spraví, ako tú celú show a koncepciu spraví. Trošku mi to pripomína, neviem v akom teda vydaní, v akom obale, doslova do písmena, Harlem Globetrotters. Čo teba, alebo kto teba dám viac ovplyvnil práve pri tom, čo ty vlastne robíš? No tak presne Harlem to bola vlastne Harlem Globetrotters, áno. Presne tak, to bola prvá inšpirácia, ktorá vlastne ma podnetila k tomu, aby som ten freestyle robil, lebo sa pamätám, bol to obrovský zážitok, keď som ich bol vidieť prvýkrát v Prešove, v športovej hale, bolo to pre mňa niečo nové. Na to si pamätám, na to vystúpenie, áno. Bolo to niečo, bola to športová hala, sa pamätám, Harlem Globetrotters, americkí hráči, idem pozrieť, lebo basketbal som hrával, takže som si povedal, musím tam byť. A vtedy, ak som videl tú atmosféru, lebo oni tú show majú tak vyšperkovanú, že robia už vlastne, oni sú tu už strašne dlhé roky, fungujú od roku 1926, v podstate až do dnes, stále sa tam menia tie dekády hráčov. No a keď som videl tú show, ako oni prišli, ako to mali postavené, jak ľudia reagovali na to, že vybehli s roztočenou loptou, para, zotmelo sa. Vtedy som mal zimom riavky a som si povedal, že takou cestou by som tak chcel uberať toto v živote robiť. Takže to bol ten prvý podnet, začal som trénovať, cvičiť, no a som rád, že som zdravý a že môžem na to makať a že dodnes to robím, lebo ma to veľmi baví. No, hral si niekedy basketbal, musí mať človek teda aj basketbalové predpoklady k tomu, aby mohol takto kúzliť s loptou ako ty? Tak v podstate k tomu ani tak basketbalové predpoklady netreba, lebo základ je v podstate nejaká tá vytrvalosť, lebo freestyle je určite aj o talente, ale to je veľmi malé percento, základ je tvrdá práca. Podľa mňa veľmi to platí aj o basketbale, len tam už zase tvrdá práca je jedna vec, ale tam už keď je talent, tí hráči sa potom odlišujú od tých ostatných aj v basketbale, že vyvyšujú sa, preto sú dobrí hráči a kvalitní a výborní hráči. Takže to isté je aj vo freestyle, keď máš človek nejaké tie pohybové nadania alebo tak sa to dá do freestyle sklbiť a aj to vystúpenie vyzerá elegantnejšie. Zaujíma ma tvoj pohľad, ty si vystupoval vlastne, naši televízni diváci ťa môžu poznať aj z Talent Manie, že aj tam si vystupoval, takže tie kúsky, ktoré si predvádzal tam, tí možno, ktorí si zaspomínali, tak to je ten mladý chalán, ktorý tam vystupoval, takže to je on. Ale to chcem sa opýtať, hovoríme o talente, o drille, o tvrdej práci a tak ďalej. Je to také, povedal by som, balancovanie na tenkom ľade, kde je podľa teba, alebo kde začína a končí talent
a kde začína a končí už tá drina? Vieme nájsť nejakého spoločného menovateľa alebo prienik tých množín, alebo tu si poviem, že teraz je to o talente a teraz je to o tej drine, alebo je to súzvuk v úvodzovkách všetkých tých tónov dokopy, ako to ty vnímaš? Tak ja si myslím, že tie aspekty sa tam musia spojiť, pretože napríklad poznám ľudí, ktorí, čo som aj videl videá, ktorí majú za sebou tvrdú, ale strašne tvrdú drinu. A o nich sa predtým hovorilo, že talent nemajú. A keď som ich videl prvýkrát vo freestyle, vo svetovom, tak som si povedal, že toto je jeden človek, ktorý strašne veľa dokázal. Čiže ja si myslím, že talent spočíva aj v tom, že ako má človek vôľu na sebe pracovať, si stanoviť tie cieľa a nejak sám seba motivovať k tomu na sebe pracovať. A môžeme potom hovoriť o talente nejakom tom pohybovom, že človek má predpoklady na to byť ohybnejší, nejak mať lepšie, byť proste poriadne rozcvičený a dokázať náročnejšie triky. Lebo aj na to treba v podstate rýchlosť a koordináciu a každý máme na to iné predpoklady, no ale hlavne vyzdvihujem to, že je tam tvrdá práca. Lebo všetko sa dá nacvičiť, všetko sa dá dokázať, preto každý, kto chce začať robiť s loptou, tam stačí len vlastná vytrvalosť, vlastná chuť a všetko pôjde. Ty si vlastne z toho zoskupenia, o ktorom sme hovorili, Hands Up Crew. Áno. To znamená, že ty si človek, ktorý sa venuje basketbalu alebo basketbalovým kúskom, kúzlam a tak ďalej a tak ďalej. A potom sú ešte dvaja chalani, ktorí sa venujú tomu futbalovému dieniu. Ako vlastne fungujete alebo ako dokopy vytvárate ten celok? Tak my sme spojili v podstate tým, že je to freestyle, tak stále je tam lopta. Čiže ja keď robím basketbal, oni futbal, tak odlišujeme sa tým, že ja robím veľa vecí vrchnou časťou tela, v podstate všetko robím rukami. Uh-huh. Dá sa povedať, moji kolegovia robia všetko spodnou časťou a samozrejme aj vrchnou, ale to už máme takto prepojené. No a stretli sme sa raz na jednej akcii, kde sme vystúpali, v podstate bol tam basket freestyle, breakdance, futbal freestyle, všetky tie uličné športy. No a tak ma napadlo, sedeli sme v jednej šatni a povedali sme si, chalani, že keď už sme tu takto freestyle, to je strašne malo na Slovensku, že poďme združiť skupinu, sme z východného Slovenska, všetci traja. Takže jeden môj kolega je Macedoniec, on má macedónske korene, takže je to trošku aj taká exotika v našom zoskupení. No a sme si povedali, že poďme to skúsiť. Najprv sme nevedeli, lebo všetci traja sme iní, každý je iná osobnosť, má iné vízie, no ale zistili sme, že máme rovnaký cieľ, za ktorým si chceme ísť na Slovensku sa freestylom živiť a ukázať ľuďom, že proste tento šport patrí, je to nový šport, ktorý sa vyvíja a stále sa stáva populárnejším vo svete a verím, že aj na Slovensku čoskoro. No a zatiaľ sa nám darí, musím poklepať, že je to super, takže verím, že sa nám bude dariť a budeme mať za sebou ešte alebo pred sebou veľa úspešných rokov. Zaklopeme o drevo v tomto prípade. Dá sa, to ma zaujímalo, čo si povedal pred chvíľočkou, dá sa na Slovensku vôbec týmto freestylom, čo robíš ty, basket a futbal, zároveň chalani ostatní, traja asi taký trojlistok pre šťastie. Dá sa tým živiť, ako si povedal, že chcete to? Veľmi by sme radi, dá sa, všetko sa dá. Ja si myslím, že sa dá, lebo stále hranice a limity si človek stanovuje sám. Ako veľmi to chce, tak veľmi sa to dá dokázať a netreba sa nechať nejak odradiť, keď niekde vám povedia nie, niekde zase áno. A treba postupne si to meno budovať, lebo raz keď Hands Up Crew si buduje veľmi dobré meno na celom Slovensku a verím, že aj mimo Slovenska, tak budeme taký pojem, že ľudia budú vedieť, áno, Hands Up Crew to sú chalani, ktorí robia to seriózne a na tom freestyle im záleží a to, čo ponúkajú, robia tak, jak očakávajú, aby sme to urobili pre tých ľudí. Kto vymyslel ten názov Hands Up Crew? Tak bolo to také spoločné. Chceli sme niečo. Ja som prišiel s takým nápadom, že urobíme Hands Up Crew, lebo dobre sa pracuje napríklad s deťurencami, s mládežou, keď niekde prídeme, tak hráme s nimi hry, že prídem, ahojte, a viete čo, Hands Up, a všetci tie ruky hore, čiže... A už sú tvoji. Tak. Ano. Chcel som, aby sa s deťmi dobre pracovalo a Hands Up mi k tomu veľmi pomáha. Áno, to som sa práve chcel opýtať, ako na to reagujú ľudia na týchto vystúpeniach. Dokážeš teda nejakým spôsobom strhnúť dáv, ako predpoklady na to máš, minimálne teda aj to, ako sa vyjadruješ, ako pôsobíš, teda aj na kamery a takisto samozrejme aj na tých ostatných, takže v tomto smere nie je problém, ako ľudia vlastne reagujú na takéto vystúpenia, show vystúpenia. Tak zatiaľ máme veľmi dobré ohlasy, čo sa veľmi teším. Robíme vlastne vystúpenia od najmenších deťurencov až po staršie publikum, fakt, vo vyšších vekových hraniciach, no a robiť pre deti je niečo úplne iné, lebo tie, keď vidíte tú radosť v očiach, to je najvďačnejšie publikum. Tak, tá radosť v očiach je proste neuveriteľná, no a s nimi sa dá tak pracovať, tam je veľa o tých hrách, o tom, že hands up a kričíme a bavíme sa a tie deti to, ich to natchne a veľmi nás teší, lebo teraz sme dostali aj na náš fanpage odozvu, že urobili sme aj súťaž, že pre deťurence, medzi ktoré chodíme, pošlite nám videa, zapojte sa do našej súťaže o nejaké ceny malé, no a poslal nám jeden chalan video, ktorý bol veľmi šikovný a začal sa pár trikov učiť. No a keď sme videli, že akú to má odozvu, že jak sa vlastne aj tie deťurence v tom napredujú, tak nás to veľmi teší, lebo vlastne spĺňame misiu, že verím, že tí freestyleri viac a viac, aby sa rozrastli na tom Slovensku, bolo nás stále viac, aby to bol, verím, že za 10 rokov, 20, keď my už budeme starí, že tu budú nové generácie, nebude tu hands up, ale budú tu
generácie, ktoré budú po hands up, len budeme radi, keď my budeme tým odrazovým mostíkom. Čiže musíš niekomu dať vedieť o tom, že jednoducho, alebo možno to posolstvo predať nejakým spôsobom ďalej, aj tým ostatným. A možno tak. Z tých videí nájdete nejakého kolegu. Neuvažovali ste o tom, že by ste, povedzme, traja rozšírili svoj tým, treba na 4 alebo na 5 ľudí? No, už možno, by to bolo veľa, alebo... Možno do budúcna áno, ale zatiaľ sme traja, zatiaľ si dokážeme vystačiť, ale... V budúcnosti sme otvorení rôznej spolupráci, takže budeme hľadať stále, ako hands up obohatiť. Už sa stalo, že na basketbalový zápas ste boli prizvaní všetci traja, to znamená, že ty, čo sa týka basketbalu a chalani niečo predvádzali, nejaké kusky s futbalovou loptou, alebo opačne, to znamená, že na nejaký futbalový zápas alebo na nejaký futbalový show program prišli oni dvaja a takisto aj ty, alebo je to len o tom, že basketbaloví chcú len basketbalistu, futbaloví chcú len futbalistu, alebo je to rôzne teda? Tak väčšinou chodíme už teraz ako zo skupenie hands up aj na basketbalové akcie, napríklad boli sme... Teraz v takom veľkom počase sme boli na derby basketbalové Prievidza Handlová. Mm-hmm. Takže tam... Takže po celom Slovensku. Áno, áno. Od východu po západ a tam v podstate bola skvelá atmosféra. Chodíme traja, lebo chalani robia tiež s loptou. Čiže pre tých ľudí je to atraktívne, lebo je to stále športová exibícia. No a takisto ja chodím na futbalové akcie, kde ma zavolajú zase chalani. Čiže tak si pomáhame a tým pádom aj ten pojem ako hands-up sa dostáva viac a viac do povedomia nielen basketbalovej verejnosti, ale aj celej vlastne športovej komunite a aj laickej verejnosti. Aká je ponuka vlastne hands-up crew? To znamená, že ja chcem urobiť povedzme nejaký show program, to znamená, že oslovím vás, čo všetko by ste mi dokázali ponúknuť, čo je vlastne v tom programe, je to šité na mieru, alebo opýtate sa, alebo reaguješ proti otázkou, to znamená, že asi ako vyzerá ten zápas, alebo o čom je ten program a dokážete to urobiť na mieru, alebo ako to vlastne vyzerá. Tak my v podstate stále komunikujeme s danou osobou a vždycky sa snažíme to prispôsobiť tak, aby sme vyšli čo najviac ústretí tomu, kto si nás objednáva, kde ideme robiť náš program. Máme aj nejaké novinky, čo sa týka, nerobíme len klasickú športovú exibíciu, že freestyle, dresy a tak ďalej, dynamická hudba, ale teraz, keď chodíme aj na plesy a na takéto elegantné podujania športovci roka, áno, tak sme sa oblekli sme si pripravili choreografiu, kde sme oblečení elegantne, zladení vlastne, hudba taká trošku dynamická, ale taká husľová, no a do toho ideme, aby tí ľudia, niekde chce niekto dynamickú show a niekde chcú ľudia vidieť trošku taký teatrálny zážitok. Mm-hmm. Tak sme to spravili tak, aby sme sa vedeli prispôsobiť stále. Medzi deti chodíme, vieme urobiť workshop, vieme urobiť súťaže, školu freestylu. Preto stále opýtame, o čo by mal daný klient záujem a prispôsobíme sa mu tak, aby sme mu vyšli čo najviac v ústretí. Je to drahé v dnešnej dobe, taký trajach, ale niekedy prídu a urobia takúto show? Tak v podstate, ťažko povedať, čo je drahé v dnešnej dobe, ale zase vždycky si treba vážiť to, čo človek robí, no a stále si treba nejak tú cenu aj to ohodnotenie držať, pretože v dnešnej dobe všetko niečo stojí a keď na tom človeku záleží, tak vždycky si musí nejakým spôsobom držať aj tú svoju hodnotu, ale treba zapájať ľudský faktor, ten je veľmi dôležitý v dnešnej dobe, lebo určite poznáme situáciu, aká je situácia reálna finančná na Slovensku, takže stále sa dá výzvu stretiť, to je ten základ a naša filozofia. Častokrát musíte do toho zapájať samozrejme aj niečo nové, aby zase si nepovedali ľudia, samozrejme, že stále je to len o tom istom. Naši televízni diváci počas tejto relácie majú možnosť vidieť pár teda kúskov. Ja som dokonca videl aj na jednom z tvojich profilov loptu, ktorú si točil nie vrchnou časťou, myslím, nohou to bolo. Áno, áno, nohou. Neviem to popísať jednoducho, to je niečo, čo som ešte nevidel, priznám sa, priatelia. To znamená lopta, ktorú točí Martin, to máte možnosť vidieť, na nohe, zapáli si ju. Ty by si bol dobrý respondent, alebo dobrý taký kamoš do partie v lese, pri ohníku, keby si točil loptu vlastne na tej nohe a tu si zapáliš a tá horí, teda ako guľa, doslova do písmena, ako nejaká žiara, alebo niečo podobné. Kde prichádzaš vlastne k týmto kúskom? Zaujíma ma aj tá lopta, ktorú točíš na palci, vlastne ako sa to učíš, alebo ako trénuješ, ako dlho to trvá? Tak čo sa týka tejto novinky konkrétne, som ju nazval Fireball, ako ohnívá lopta, no a to je inak dobrý nápad, možno by som zapojil a ponúknuť ako niekde ku táborákom a tak urobiť takú táborovú exibíciu, takže mám nový typ. Vieš, predstav si teraz taký táborák, sedia tam, ja neviem, 6, 8, 10 a teraz to celkom nuda, no. A teraz ten, kto to chcel vymyslieť a zrazu vy sa vyhrniete z toho lesa a zrazu nejak to tam roztočíš poriadne, to tam rozbalíš. Celkom dobré, vidíš, a prídeme aj na zaujímavý nápad. Povedz mi, prosím ťa, o tom trénovaní, to ma zaujíma, ako to dokážeš na tej, to som
stále chcel vedieť a nikdy mi to po pár sekundách mi to padlo, ako to je vlastne. Tak ono v podstate všetko sa dá veľmi rýchlo naučiť. Všetko je to o tom, že tu je to o tom tréningu alebo o tom talente. Ja si myslím, že o tréningu. O tréningu. Je to v podstate základný trik basketbalového freestyle, je ten basketball spin, že si človek roztočí loptu a ona sa mu pekne drží. I dôležité je nájsť ťažisko. Ale veľká chyba je, čo mnohí ľudia robia, že keď si tú loptu vyhodia, si ju roztáčajú, idú oproti nej. Čiže tú loptu, ono keď si ju človek roztočí, treba si ju pekne počkať, stlmiť ten pád a si ju počkať. A vtedy on sa pekne prispôsobí, nájde si to ťažisko a vtedy už len je to o tréningu, začať si ju roztáčať a kombinovať postupne tie triky. Koľkokrát si ju musel roztočiť, aby si nakoniec teda dokázal to, čo dokážeš? Už sa presne nepamätám, ako to bolo, lebo to už bolo dávnejšie, keď som to prvýkrát roztočil, ale pamätám sa na ten pocit, keď mi to začalo ísť, že som si ju točil a vedel som si ju sám poháňať. A ako náhle som si začal poháňať, začal skúšať takto postupne si ju dávať popod ruku, takzvaný around the world, išla pomaličky popod ruku a tu mi padala stále. A potom, pamätám sa na ten pocit, ak sa mi prvýkrát podarilo prejsť celé kolečko až hore, tak som si povedal, že wow. A to bola motivácia. To bol ten pocit teda. Nepamätám sa, ale prišlo to dosť rýchlo. Lebo tieto triky sa dajú celkom rýchlo naučiť, len chce to stále trénovať. No a ako náhle prišiel prvý, som si povedal, wow, idem around the world z druhej strany, ale zapojím ľavú ruku. A to je stále, keď niečo vyjde, je väčšia motivácia, niečo nové a nové. Takže som sa stále viac a viac preto zapalil a začal som skúšať všetky možné veci. A dnes som tu na... A vysvetli mi to s tou nohou, to ma zaujíma, ako si to dokázal zapáliť a ako sa to točí a... Tak v podstate tam je... Nerozumiem tomu vôbec. Tam je takýto trik, že je to... Keď je zapojený oheň, tak vždycky to je aj pre tých divákov väčší efekt. Je to tak. No a dal som si, mám takú rekvizitu, v podstate je to vidlička, ktorá má tak špeciálne zabrúsený hrot. A ja si vždycky na ní inštalujem medzi moju nohu a roztočím si na nej loptu. Ono samo o sebe je už toto celkom dobrý efekt a v podstate v tej elegantnej choreografii využívam tento fireball veľmi často a ono sa pekne hala, alebo sa sála zotmie a vtedy asi vlastne používam lieh, ktorý si v podstate zapálim a je to efekt a ono sa to krásne obalí na tú loptu a vzniká celkom zaujímavý a pekný plameň. Je to efekt, takže ľuďom sa to páči. Veľmi sa tešíme z toho. Pitbullový fireball do toho tak. Ešte. Chcem sa ešte opýtať, ono vlastne keď máš takéto vystúpenie a náhodou to nejak nevíde, to sa dá zase celkom dobre zakryť, nie? Aha. Zapojiť do toho ľudí a tak ďalej, nie? Presne tak. Ľudia nemôžu poznať teda, kedy ti kúsok vyšiel, kedy ti nevyšiel. Je to tiež také tenké balancovanie, ale myslím si, že to práve túto, takýto nedostatok alebo tú nevýhodu, keď sa to stane, vieš využiť vo svoj prospech. Presne tak. V tom je freestyle veľmi vďačný, lebo stále si s chalami poviem, prídeme do šatne, do zákulisia a poviem si, juj, chalani, tamto sme mohli inak spraviť, tamto nám ušlo, no nevadí. A prídu za nami ľudia, ktorí, že super, veľmi pekné vystúpenie, kto vám robil choreografiu? A my sme radi, lebo oni si ho nevšimli. A stane sa, že lopta odletí, alebo sa odkotúľa k publiku, tak vtedy to zahráme, pribehneme tam, urobíme kotúľ, chytím si tú loptu, dvihnem si ju nejak tak efektnejšie a prídem a už som pri publiku a už dávam, dobrý deň, môžem vás poprosiť? A už je publikum súčasťou, takže ani si to nemuseli všimnúť, ale len my vieme, že tá lopta možno išla trošku inak, ale je to vďačná disciplína, veľa sa dá tvoriť. Úplne v závere sa opýtam, lebo čas nám naozaj pri tomto krásnom rozprávaní pomalička, ale isto uplynul. Ako dopredu máte teda plný kalendár? Tak máme dopredu akcie naplánované, neviem presne tvrdiť, na ktoré mesiace, ale stále si ich dávame dopredu, aby sme vedeli čo a ako. Asi to snažíme takto naplánovať aj zmanéžovať, aby sme, keď sme povedzme v jednom mieste, že ideme na západ, tak si urobíme šnúru na západe, na strede, na východe Slovenska, takže musím poklopať, že zatiaľ máme akcie a som veľmi rád, lebo ako každý umelec si to vystúpenie musí vážiť. A my si vážime každé jedno vystúpenie, lebo treba si vážiť, keď to človek robí rád. Povedal Martin Leco z Hands Up Crew. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem pekne za pozvanie. Pekne pozdravujeme, ďakujeme za video, obohatilo to túto reláciu a nech sa vám darí a plný kalendár. Ďakujem pekne. Pekne, ahoj. Dámy a páni, lúčime sa pomaličko, ale isto s Martinom Lecom a skupinou Hands Up Crew. Zaželáme im samozrejme veľa dobrých nápadov a veľa šťastia. Na vás sa opäť tešíme o 7 dní. Majte sa krásne, ešte pekný zvyšok dnešného dňa.